Dobrý deň, som Alena Paľová z Mačacieho spektra. Ja som Miriam Iringová z Mačacieho spektra. Naša akcia Vaša mačka v našej knihe je na konci a výsledok je tu. A toto nie sú všetky knihy, ktoré vidíte, máme ich plné auto. V tejto knižke sa nachádzajú všetky fotografie mačičiek, ktoré ste nám poslali a samozrejme malby vylosovaných mačičiek. Farby vyšli veľmi pekne, mačičky sú úplne úžasné. Spolu s vašimi miláčikmi sa nám podarilo vytvoriť túto krásnu knižku plnú mačacích zaujímavostí, príbehov, aforizmov, pranostík, horoskopov, citátov. Je to aj mačací kalendár, ktorý je umiestnený do notovej osnovy, vždy doplnený príslovím. Sú tu aj básne o mačičkách, zaujímavé články, mačacie kuriozity, povery o mačičkách, rubrika Varíme s kocúrom, ktorá vám poradí napríklad, čo uvariť v svojej mačičke alebo svojmu miláčikovi na Nový rok. Jednoducho čítanie, ktoré vám spríjemní dlhé zimné večery. Ak máte radi mačacie knihy, táto určite nemôže chýbať vo vašej knižnici. Ak chcete prekvapiť a obdariť milovníka mačiek, tejto knihe sa určite každý poteší. Ak chcete mať túto knihu s týmito krásnymi mačkami vo vašej knižnici, jednoduchú objednávku nájdete na našej stránke Mačacie spektrum a my vám ju obratom pošleme. Ďakujeme za krásne fotografie a váš záujem a dúfam, že z knihy budete mať takú radosť ako my. Kúpou knižky, samozrejme spolu s nami, podporíte mačičky, ktoré to najviac potrebujú. Dovidenia. Dovidenia. Priatelia, pozývame vás na krst Mačacej domovej pokladnice, ktorý sa uskutoční 14. decembra o 15. hodine v Dome kultúry Ružinov na prvom poschodí. Môžete tu vidieť aj jedinečnú výstavu všetkých originálov pláten 12 mačičiek, ktoré sú namaľované a osobne sa stretnúť s výtvarníčkou Ankou Branišovou. Krstnou mamou bude speváčka a gitaristka Soňa Horňáková, ktorá bude mať hudobný vstup. Bude pre vás pripravené aj malé občerstvenie a prípitok. A stretnete konečne aj autorku knihy Janu Krajčovičovú. Ak budete mať záujem, môžem vám knihu podpísať. A boli by sme veľmi radi, keby ste aj vy, ktorí máte mačičku v našej knihe, nám prišli dať autogram. Ak nie ste z Bratislavy, príďte si nakúpiť darčeky na vianočné trhy a po obede príďte na krst. Zoberte manžela, deti, priateľov, miesta je tam pre všetkých dosť. Vstup je voľný. Príďte si pokecať o mačkách, veľmi sa na vás tešíme. Tešíme sa.